Ako si mohli Holíčania a návštevníci nášho mesta všimnúť, v areáli zámku, ale tiež v priestoroch prilahlých vodných valov vládne čulý ruch. Popri rekonštrukcii objektu tabačiarne, o ktorej sme vás už informovali, sa uskutočňuje aj rekonštrukcia poškodenej časti múra juhovýchodného bastiónu. Jej realizátorom je spoločnosť Ekostavby Brno. Pre odstránenie porušených častí oporného múru boli vybudované dodávateľom stavby dve provizórne komunikácie cez vodu, ktoré budú po ukončení akcie odstránené a nahradené priťažovacou opornou lavicou. V súčasnosti dodávateľ stavby prevádza spevňovanie oporného múru injektážou vrtmi dlhými 5 metrov o priemere 140 mm, ktoré sú vystúžené betonárskou oceľou a ukončené kotevnou hlavou, ktorá je vystúžená karírohožou. Vrty sú realizované v troch výškových úrovniach s rozponom zhruba 2 metre. Samotná betonáž je vykonávaná striekaním do jednoduchého debnenia. K deštrukcii časti zámockého bastiónu prišlo 6. mája 2010. Mestu Holíč sa podarilo získať z Európskeho hospodárskeho priestoru a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky vďaka projektu Chránime kultúrne dedičstvo pre budúce generácie finančné prostriedky vo výške 602 978 eur. Z tohto projektu sa okrem rekonštrukcie bastionového opevnenia zrealizuje aj exteriérová výstavná expozícia, ktorá bude prístupná širokej verejnosti ako vonkajšia stála expozícia. Bastionové opevnenie bude vysadené zeleňou a trávnatým porastom. Po stabilizácii svahu bude vytvorený plošný železobetónový základový pás šírky 2 metre, uložený na mikropilotoch dĺžky 7,5 metrov, na ktorý sa vymuruje oporný múr v pôvodnej podobe, to znamená dole kamenný a vrchná časť stehál. Priestor za novým múrom bude odvodnený, utesneným materiálom na bázi ílu a bentonitu. Práce spočívajúce v mokrých procesoch by mali byť ukončené do zimného obdobia a dokončovacie práce budú pokračovať v závislosti na počasí s tým, že termín ukončenia platí. Podľa vyjadrení predstaviteľov mesta by mala byť rekonštrukcia poškodenej časti múra juhovýchodného bastiónu ukončená do apríla budúceho roku. Kvôli rekonštrukčným prácam je prístup návštevníkov do zámku a jeho okolia obmedzený, čo je však z hľadiska bezpečného pohybu osôb nevyhnutné.